Dobrý deň, vítam vás na internetových stránkach spoločnosti ATEC Automatizačná technika. V dnešnom cvičení si ukážeme, ako zaevidovať nový obchodný prípad v prostredí intranetu. Aktivita sa skladá z dvoch krokov. V prvom kroku zaevidujeme obchodný prípad v zozname obchodných prípadov. V kroku číslo 2 uložíme na intranet všetky dokumenty týkajúce sa obchodného prípadu, ako sú dopyt, cenová ponuka, e-mailová komunikácia. Na úvodnej stránke intranetu otvoríme lokalitu obchodné prípady a vyberieme zoznam obchodných prípadov. V spodnej časti zoznamu sa nachádza možnosť pridať novú položku. V otvorenom formulári vyplníme všetky potrebné údaje. Pracujeme s verziou dokumentov číslo 1. Dátum prijatia ponuky vložíme dnešný deň. Odovzdanie cenovej ponuky v našom vzorovom prípade rovnako dnešný deň. A keďže sme boli šikovní a všetko sme stihli v rámci jedného dňa spracovať a odoslať, dátum odoslania takisto dnešný deň. Cenová ponuka a názov, napríklad prestavba pracoviska. Pre náš vzorový príklad tieto údaje stačia. Uložíme. Tým sme ukončili prvý krok. Prejdeme k kroku číslo 2. Uloženiu dokumentov. Otvoríme stránku lokality a vyberieme detail obchodného prípadu vzor. Pomocou myši označíme obsah a skopírujeme. Na stránkach lokality v spodnej časti využijeme funkcionalitu pridať novú stranu. V novej stránke nášho obchodného prípadu dáme identifikačné číslo, vytvoríme a vložíme obsah. Uložíme našu novú stránku. V hornom menu vyberieme možnosť upraviť a môžeme vkladať dokumenty týkajúce sa nášho obchodného prípadu. Vyberieme vložiť, odovzdať súbor a z pevného disku počítača vyberieme konkrétny dokument. Nadpis, ktorý sa bude zobrazovať na stránke, môžeme dať totožný s názvom dokumentu, uložíme. Keďže sme vytvorili cenovú ponuku, vložíme rovnako cenovú ponuku. A ako doplňujúce info uložíme e-mailovú komunikáciu, ktorou sme cenovú ponuku zaslali klientovi. Ako poslednú a dôležitú časť upravíme názov a môžeme uložiť. Na ľavej strane obrazovky označíme pravou klávesou myši náš nový obchodný prípad, skopírujeme link, opätovne otvoríme zoznam obchodných prípadov, otvoríme editovací mód obchodného prípadu, uložíme prelinkovanie, napíšeme názov, ktorý sa bude zobrazovať v zozname a uložíme. Skontrolujeme prelinkovanie. Týmto sme zaevidovali nový obchodný prípad v
prostredí intranetu. Ďakujem za pozornosť.